sobotu 6. a v nedeľu 7. júna sa v priestoroch depozitu pri Zámockej vinárni konala tradičná výstava poľovníckych trofejí. V spolupráci s mestom Holíč ju pripravil Slovenský poľovnícky zväz, okresná organizácia Skalica a obvodná poľovnícka komora Skalica so sídlom v Holíči. Úlohy spoluorganizátora sa zhostila aj miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu. Je to tak ako v pominulé roky, že to najlepšie sa tu nám vystavuje, ale nielen najlepšie, ale aj tie, ktoré v rámci selekcie v tej prírode, tá zver, ktorá tam nemá čo robiť, poviem tak obrazne, tak týmto spôsobom sa uloví a potom sa tu nám vystavuje. Približujeme verejnosti prácu poľovníkov, prácu rybárov, lebo teraz robíme aj spolupráci s rybármi túto akciu. Je to krásna výstava tradícií rybárstva na Slovensku a hlavne teda na rieke Morave a rieke Dunaj. Takže aj rybári majú možnosť sa pozrieť, akým spôsobom sa to rybárstvo v tejto oblasti vyvíjalo. Po doznení slávnostného halali podujatie otvoril predseda obvodnej poľovníckej komory Slovenského poľovníckeho zväzu v Skalici Marián Honza. Za prítomnosti funkcionárov zväzu i poslankyne Národnej rady Viery Kučerovej sa prítomným prihovorili aj primátor Zdenko Čambal a prezident Slovenskej poľovníckej komory Tibor Lebocký. Pri príležitosti mesiaca poľovníctva boli udelené a v rámci slávnostného otvorenia výstavy odovzdané vyššie poľovnícke vyznamenania. Za zásluhy o rozvoj slovenského poľovníctva získali zlatú, striebornú či bronzovú medailu 11 členovia SPZ v Skalickom okrese. Štyria ďalší si prevzali čestné uznania. Na tohtoročnej výstave mohli návštevníci obdivovať viac ako 400 trofejí, prevažne danielej, ale aj srnčej a jelenej zvery, ulovenej v uplynulom roku v revíroch poľovníckych združení okresu Skalica. Počet trofejí na výstave neklesá, ale udržuje sa na tej istej úrovni. U danielej zvery sa nám čiastočne zvýši. Ale môžeme konštatovať to isté podobné aj u srnčej zvery, že taktiež je tento rok počet medailí väčší, ako bol minulý rok. Takže môžeme hovoriť, že chov sa skutočne uberá pokiaľ možno do lepšej kvality z roka na rok lepší a lepšie. Nechávame našu zver dorásť do toho, myslím, takého mýtného alebo rubného veku a to je podstatné u každej zvery, pretože jestliže sa zoberieme srnca v 3. roku a Daniela v 6. roku, tak je to príliš skoro na to a nechali sme mu veľmi málo času na to, aby mohol dosiahnuť maximum, ktoré v ňom je. Vôbec najvyššie ohodnotenie 227,5 bodu a zlatú medailu získali od hodnotiacej komisie výnimočné danielie lopaty z voľného chovu, ktorými sa ako výsledkom svojho lovu môže pochváliť Arpád Figura. Ešte samozrejme tento daniel musí prejsť hodnotením medzinárodnou komisiou hodnotiteľskou, takže na potvrdenie budeme asi musieť počkať do budúceho roku, kedy bude celoštátna výstava s medzinárodnou účasťou na Slovensku. Daniel je 227 bodov, nie je to svetový rekord, je to len národný rekord, áno, slovenský rekord, áno, ale nemôžeme sa napríklad rovnať tieto rekordy, ktoré sú napríklad 237 bodov u Daniela, to je svetový rekord, ale to sú poväčšine schovov oborných, áno, vo zvernicách, kde je mu aj napomáhané k tomu, aby dosiahol takýto bod, že sa tam podávajú rôzne medikamenty, áno, aby dosiahol toto, ale tam je to už zameraný tento poľovníctvo v tej obory, hlavne na ten komerciu. Súčasťou podujatia bola výstava obrazov Jozefa Dojčáka i výstava Rybári v srdci Európy na riekach Dunaj a Morava autora Juraja Marka. Na tých paneloch vidíme históriu rybárstva, miestnej organizácie alebo cechu rybárskeho, cechu komarňanského a
chránené územia máme tu a máme tu organizácie, ktoré sú a obce na rieke Dunaj a Morava. V súčasnosti, o ktorých píšem knižku, zastava je historická z obce Gajary, z ceku Gajarského z roku 1844. Tá druhá vec je pohár z Vysokej Primorave z roku 1697. Na jedno z týchto panelov je znázornené rieka Morava a Dunaj a z obidvoch strán riek rybárske organizácie, ktoré v dnešnej dobe existujú. Tradičnú prehliadku toho najlepšieho, čo sa vlani polovníkom Skalického okresu podarilo uloviť, obohatili aj tentoraz výtvarné práce detí základných a materských škôl. Výstava s tematikou prírody a polovníctva je dôkazom trvalej snahy polovníckych združení o prehlbovanie záujmu detí a mládeže o polovníctvo a ochranu prírody. Naša okresná polovnícka organizácia má projekt, ktorý robíme s materskými školami. Je to dvojročný projekt, aby sme deti informovali a naučili ich poznávať prírodu, naučili ich poznávať zvieratka, stromy a tak ďalej, aby tieto deti mali vzťah k prírode. No a samozrejme na druhej strane tiež robíme osvetu pre školy, pretože včera sa tu zúčastnilo veľa žiakov zo základných škôl, stredných škôl, ktoré sa tu boli pozrieť, boli tu aj seniori z nášho penzióny, ktorý je tu na Uzámku, takže skutočne má to taký charakter propagačný, aby ľudia vedeli, čo v rámci toho regiónu sa chová, aká zver sa tu vyskytuje, ale akým spôsobom sa aj ten polovník chová ku tejto zveri v rámci ochrany prírody. Najväčší prínos vidím v tom, že ešte v predvečer oficiálneho otvorenia, to znamená v sobotu, či ten piatok navštívia túto výstavu tí naši najmenší, či z našich základných škôl, alebo aj stredných odborných škôl, ktoré sú tu u nás volíči, a že mladí ľudia, naše deti vidia to, o čom je polovníctvo. Áno, že to nie je len o tej samotnej polovke a love, ale že je to v prvom rade o práci, o starostlivosti, o zver, o revíry a o našu prírodu. Takže tam vidím ten hlavný prínos. Nie len ten piatok, ale aj v sobotu, v nedelu túto výstavu navštíví veľa ľudí, nielen tu odtiaľto z Holíča, ale samozrejme aj z blízkeho okolia. A dnes v sobotu je tu taký synergický efekt nielen pre túto výstavu, ale zároveň aj pre Deň detí, Medzinárodný deň detí, ktorý robíme síce s týždením opozdením, ale máme na to pragmatické dôvody, lebo máme vyhodnotené, čo sa bohužiaľ pre tých ostatných, ktorí to urobili minulý týždeň, potvrdilo, že to počasie nebýva dvakrát stabilné, takže dnes sú nachystaní aj naši dobrovoľní hasiči s plnou cisternou vody, keď tam bolo veľmi teplo, aby tých účastníkov toho westernového MDD osviežili. Sobotňajší program spestrila prezentácia sokoliarov a psovodov a súťaž vo varení gulášu. Najchutnejší či najlepší z trojice súťažných kolektívov pripravili podľa hodnotenia poroty súťažiaci z Petrovej Vsi. Víťazný guláš z Daniela, ale aj ďalšie polovnícke špeciality mohli ochutnať aj samotní návštevníci. K dobrej nálade im pritom hrali a spievali záhoráckí heligonkari. Čo sa týka, veľmi kvitujeme a ďakujeme mestu Holí za to, že skutočne urobilo priestor na to, aby sa táto výstava tu v týchto priestoroch zámku mohla urobiť. A spojilo sa to v tomto roku aj so oslavou Medzinárodného dňa detí. Je to skutočne vynikajúca akcia a pokiaľ budeme takto pokračovať aj naďalej, bude to mať dosť veľký rozmer a teším sa na ďalšiu spoluprácu a ďakujem všetkým, ktorí prispeli k tejto výstave, či to boli sponzori, organizátori, pretože mesto takisto veľmi priložilo ruku k dielu a organizovali naše polovnícke spoločnosti a organizácie v rámci okresu, takže a samotný výbor okresnej organizácie, za čo im dneska ďakujem.